Ahojte chlapci, dnes vám chcem ukázať, ako som vymenil šnek alebo pohon na olejovom čerpadle. Nemazala mi mašina na reťaz, prestala mazať v tomto bode. Tu sa vypúšťa olej na reťaz a prestala mi úplne mazať, úplne bola suchá, taká bola úplne horúca, úplne bola našponovaná a teraz, jak mi dobre maže, úplne mekučka, krásne ide. Vymienial som tento diel zodratý, strhnutý závit konkrétne. A teraz po hodine práce idem pozrieť, ako to tam vnútri vyzerá a ukážem vám, ako som to rozobral celé. Tedy som to vôbec nenatáčal, som išiel na to, chcel som iba zistiť, že čo je tam pokazené, alebo tak len som objavoval. A teraz, keď už viem, že som to úspešne opravil a spravil a viem už ako, tak vám to chcem ukázať, že čo bola chyba. Takže idem to rozobrať a keď sa dostanem k tomu centru diania, tak sa ozvem. A demontáž tejto spojky mi dala najviac zabrať. Je tu opačný závit a keď s tým točíte, tak točíte s valcom. Skúšal som to povoliť rázovým, že búchať alebo rázovým uťahovakom, ale nešlo mi to. A tak som to nakoniec spravil, že dal som dole kryt, filter, tie veci tam a sviečku som odkrútil a donútra priamo do valca som dal opačnú stranu šrobováka, tú gumovú časť a zasekol som valec a tak som ho povolil. Že musel som zastaviť valec a pekne toto sa mi potom poddalo a vytočil som ho. Ja vám to ukážem, ako som to robil. Tak mám tam vložené kliešte s pogumovanou rukoveťou. Toto som natočil aby valec bol opretý o tie kliešte, aby nepretočil. A teraz v opačnom smere závite. Už ho len takto cvaknem. Mne sa to podarilo, predsakol som ho. Musel som si to celé tak chytiť vonku do ruky. A teraz už vlastne som odsvakol a už iba otáčam. A idem k samotnému, toto už môžem vybrať. A už idem k samotnému čerpadielku. Spojka. Pliešok, čo má top, vrch. A tu je čerpadlo a nový unášač. Mne sa to preto pokazilo, lebo hlavná chyba bola, že som dával bioolej z tých vypražených olejov a tak. Troška som to prefiltroval a nalial som to do motorovej pily. Nebol by to problém, keby pilím každý deň naplno, že sa to spotrebuje a ide. Ale keď mi stojí pila pol roka a používam ju len sezónne na vypilovačke tak to tam zalepí v tomto čerpadle. A potom tento unášač, ako som vám ukazoval na začiatku, ten závit sa strhne. Očistím si trocha ruky, aby som to nezašpinil. A vyberiem ten unášač a vidíme, že závit je krásne nepoškodený. Mal som vonku, teraz sa už nebudem rozoberať toto čerpadlo, ale tu je to ozúbené koliesko, čo tento závit točí a pekne pumpuje cez takú čiernu hadičku olej z nádrže a tuto hore, tuto bielou hadičkou zase vytlača sem na tento vývodík, na ten kanálik na reťaz. A fúkol som aj s kompresorom do tejto hadičky, keď som to mal vonku, do olejovej nádrže.
Pekne som sa natlakoval a hneď mi to vytlačilo olej, striekala mi pekne olej. A potom som fúkol do tejto dierky. Fúkal som a pekne som prefúkol aj tú trubicu sem. Takže tie kanáliky som už mal čisté, jasné. Toto som si vybral vonku, som to čistil s benzínom. Aj keď hovoria, že tam sú jemné tesnenia, nemalo by sa to žiadno chemikalo, že má sa to opatrne. Ja som to benzínom, čo som mal po ruke, s tým som pracoval, tak som to benzínom ako tak vyčistil, nech sa to pohodlne to ozubené koliesko točí a potom som to vlastne poskladal, napojil, poskladal a toto tam sadil a krásne mi to ide. Objednal som to z HS Parts, jak aj sviečku novú, aj filter vzduchový nový. Som tam mal 20-ročný, uvidíme, čo tento aký bude. A dokopy ma to vyšlo čo 8 €, 6 €. Takže zatiaľ pohodička. A po hodine pílenia aj tento závis vyzerá jak nový, perfektne. Takže odteraz dávam už iba taký olej, budem zháňať čistý. Žiadne tie spražené oleje a také niečo. Lebo to zalepí a koniec. Takže teraz zapnem časozber a zase to idem poskladať. Teraz je ešte dôležité, aby ste tento unášač, tam je tá z toho unášača, táto z tohto starého ukážem, táto špička tam trčí poza tej spojky. Neviem, či to je vidno. Tam je taký malý drôtik tuto hore. Tam je taký cíbik. A tam, tu máme označené na tomto vonkajšom klicom plechu. Toto tam musí pekne zapasovať, táto drážka. Tak. A tá vlastne pekne točí s tým celým mazaním. Ten ho unáša. Jak sa tá spojka otvorí, keď je záber a vyniesie to. Tak, keď som vám poradil, tak nezabudnite nechať like a ďakujem, že ste sledovali. Čau.